Vtakčín je obec nachádzajúca sa v Snínskom okrese a preteká ňou rieka Cirocha. Vtakčín je obkolesený Bukovskými vrchmi a Bihorlackým pohorím. V Vtakčine žije skoro 2500 obyvateľov, rozloha je 17 000 hektárov a nachádza sa v nadmorskej výške 260 metrov nad morom. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1492. Nájdete tu základnú a materskú školu, potraviny, pravoslávny chrám, rímskokatolícky a tiež aj gréckokatolícky kostol. Pre mladších je tu aj futbalové ihrisko. Mne sa býva dobre. Dobre, hej? Hej. Ste tu spokojná? V Vtakčine sa tiež nachádza aj najvýchodnejšia vlaková stanica na Slovensku. Existuje tu už od roku 1909. Zaujímavosťou obce je aj tento tank z obdobia prvej svetovej vojny a takisto aj tento pamätník na počest padlým vojakom. Hneď pri tanku sa nachádza aj historický park s kaštieľom. Park je zaujímavý práve tým, že sú tu vysadené len tie stromy, ktoré tu boli aj v minulosti, ako je napríklad dub či lipa. Park je tiež zapísaný v zozname chránených parkov Slovenskej republiky. Jo, veľmi. Čiže park je pekný, hej? Paráda. Výborne. V Vtakčine je krásny park a aj kultúrny dom je pekný, obecný úrad. Skutočne je to pekne zariadené. Starosta sa stará. Zo Vtakčína Lukáš Koco, RTVS.